Peťa RITMO aka Čierny princ aka Biešťanský žrebec. Tatra Academy, pamätáš? Tatra Academy, najúspešnejšia kampaň u Tatra banky. Vítam ťa v prvej akadémii v mobile, kde sa naučíš Vítam ťa v prvej akadémii v mobile, kde sa naučíš robiť s peniazmi. Samozrejme 30 otázok. Plagáty dali hore, dole, ne. Plagáty dali hore, to si zapamätaj, tak to vždycky bude, pretože celý život sa držím hore, alebo v strede, a keď dole, vidíš to. Povedz mi, čo znamená skratka DPH. Pozdravujem pána Varehu a Noriku Mojsevu. Zdraví ťa povrchný RITMO. Mám na teba jednu otázku. Som si vedomý, že čítaš mobil aj na záchode, pretože mobil je súčasť tvojho tela, súčasť tvojho váčku, súčasť tvojho jedla. V tom prípade mám pre teba otázku. Od akého veku si môžeš otvoriť bezplatný študentský účet Tatrabanke? Si zasmrzil.